tutoriálu, ako si robiť pistonové dvere alebo nejaké také funkčné veci. A je tu so mnou zase môj bývalý dobrý kámoš, Gleby. Pozdrav. Čau. A dneska si ukážeme výrobu pistonových dverí. Pokiaľ to niektorí neviete, my vám to v pohode ukážeme, lebo sú dosť náročné a ukážeme vám to. Čiže zoberete si lepivé písty, ruditovú fakľu, ruditovú lampu, nášlapnú dosku a ja si napríklad zoberiem nejaký blok, napríklad iron a zoberiem si sklo. Áno? Ja mám sklo. No a takto si dáme tuto jeden pistón, tuto si dáme tohle, potom si napríklad, potom si napríklad dáme iron, to si napríklad dáme iron a teraz to najlepšie. Vykopete si jeden blok, tuto dáte ruditorčku, na to blok a redstone. Potom si vykopete dve bloky od zeme a napojíte to takto už. Neviem, ako to vy budete chcieť, ale ja to zatiaľ takto robím. Aby ste neboli prekvapení, čo robím, no tak robím rudit obvod. Dobre, potom to dáme, no toto som nechcel zničiť, potom to dáme takto. Tak. Dal si tam už rudit? Čaute ľudia. Čo? Čaute ľudia. Slovensko. Tak takto nejako to by malo byť a teraz to najhlavnejšie. Môžete si tu dať hociaký blok, ale ja si tu dávam toto a nechce to. Aha, už viem, prečo to nejde. Dobre, teraz to pôjde. Vidíte? Moje krásne pistoníky fungujú. Teraz si zoberete takto a ukryjete si to napríklad, aby vám to nevideli. Tipujem, že náš nápad sa bude páčiť, tak dajte lajky a odbery. Lebo toto je úplne nápad pre takých, čo nevedia robiť pistonové dvere, tak budem rád, keď sa naučíte. Áno, lebo pistonové dvere sú najhlavnejšie. Môžete si tu dať aj zakrytú pačku, ja vám hovorím. Môžete si dať, čo chcete. Takto a máme pistonové dvere. Tak. Teraz si ukážeme, to nerob, tam daj trávu, to je tam na nič. Teraz si ukážeme výrobu fontánky. Pozrite ľudia, ja mu dám tený. Tak ukážeme... Ľudia, nemôžem prísť na moju planetku. Tak a teraz si ukážeme, ako si spraviť fontánku. Fontánka je docela dosť ľahká, ale musíme si odrovnať, koľko to bude tak blokov. Nerob, zle robíš. Takú malú stačí. Nie, veď ale takúto minimálne. Takáto. Čo robíš? Takúto. Však jakú to robíš? No tak, Takto. A ešte toto o jeden blok musíme zvýšiť. Veď, aby to bolo rovnomerné. A toto nič. Tuto daj zatiaľ... Tam daj zatiaľ tie. Čiže ukážeme si, ako sa to vyrába. Tuto si vykopeme, to nemusíte. Takto si dáte ruditorčku. Toto si môžete už v pohode zakryť, lebo to vám zaleje vodou. Potom, čo robíš? Potom máte tu takto torčku. Potom si ju dáte sem a tá vám akože samostatne sa vypla. Automat. Potom dáte tu automat. Potom tam dáte vodičku. A potom pôjdete už iba dole. Potom tu dáte také, počkajte. Už sa vyliala voda. No, vypni to. Ja to mám vypnúť. Ja viem ako. Už sa to vyplo. Áno, už sa to vyplo. A teraz si tu navedieme taký mini... No,
Teraz si tu navedieme taký mini redstoneík. Nerob. Teraz si tu navedieme taký mini redstoneík, ktorý nám pomôže akože robiť také veci. Áno, to robíme. Takto. A daj tam nejaký ten blok. Tam je. Aj gomička je tam, ale nefunguje. Ľudia! Vypni! Je to hotové! Vypni to ešte to nemáme hotové. Joj. Prečo to ničíš? Vydrž, musíme to... Ja som zúfal. Musíme to napraviť. Chápeš? Takto, no a máme náš hotový bazénik. Nejde to ako si. Jaj, počkajte. Ľudia, momentík, mám tu poruchu. Teraz. No, ľudia, ide to. Vidíte, ľudia? Nechajme to zapnuté. Ale vydrž. Vypni to. Čo, Mašinka? Tak a ešte musíme vám ukázať. Môžete si to aj takto zakryť, ak tu máte nejaké také blbé obvody. A máme fontánku. Áno. A toto je pre dnes všetko a my sa s vami lúčime. Čaute. Čaute. Čaute.